Z tohto víkendu. Pán Krajniak, vás sa spýtam ako konzervatívca. Pán Majerský v nedeľu v Na telo povedal, že LGBTI plus ľudia sú rovnaká hrozba pre Slovensko, pliaga, nešťastie ako korupcia, o ktorej sa tu aj dnes budeme rozprávať. Ako hodnotíte tento výrok? Myslím si, že LGBT ideológia, gender ideológia, transgender ideológia sú veľkou hrozbou pre Slovensko rovnako ako korupcia a nebudem sa za to ospravedlňovať ako pán Majerský. Myslím si, že táto ideológia škodí Slovensku a to, čo má Progresívne Slovensko v programe, z toho robí extrémistickú stranu. Myslím si, že je absolútne nepriateľné, aby sme na Slovensku chceli napríklad právo na seba určenie, aby každý človek si mohol zmeniť pohlave, keď ju uzná za vhodné. Myslím si, že je úplne nepriateľné, aby sa u nás, toto je už v Nemecku presadené a Progresívne Slovensko chce, aby to bolo na Slovensku. Myslím si, že je úplne nepriateľné, aby tak ako vo viacerých štátoch západnej Európy, v prípade, ak rodič nesúhlasí s tranzíciou svojho dieťaťa, aby bol za to zavretý. Považujem to za príšernú, extrémistickú vec, ktorá ohrozuje deti na Slovensku. Čiže vy s tým v podstate súhlasíte, možno by ste nepoužili výraz pliaga, tak? Nie, ja by som použil výraz pliaga. Akurát hovorím pre LGBTI, transgender a gender ideológiu. Áno, je to pliaga. Dobre, a neospravedlňujem. A nebudem sa za to ospravedlňovať. Pani Todová, ale otvorili ste to, lebo ste to chceli otvoriť. Otvorila som to, aby ste sa vyjadrili. Pán Spišiak, aj vzhľadom na to, vy poznáte tehotné ženy alebo tehotných ľudí? Lebo v programe Progresívneho Slovenska je, že tu máme tehotných ľudí, ktorým treba pomôcť. Nie je toto debata o LGBT. Poznáte menštruujúce ženy alebo menštruujúcich ľudí? Pretože pliagou nazývam komunizmus, pliagou nazývam fašizmus, pliagou nazývam transgender a LGBT ideológiu. Nie ľudí. Pán Krajniak, stačí. Dobre?